Dobre, takže milé deti, dneska si ukážeme, že čo je to bokashi kompostovanie. Pred chvíľkou ste hovorili o kompostovaní. Čiže ako ste sami vraveli, ten proces je taký, že máme nejaký biologický odpad a potrebujeme k tomu kyslík a vodu. Čiže tam začnú pracovať tie procesy a získame z toho kompost. Toto je tiež kompostér, ale naopak sem nemôžeme dostať kyslík. Čiže je to bez kyslíka a volá sa to anaerobná fermentácia. Viete, čo je to fermentácia? Kde sa používa fermentácia? Napríklad, keď sa vyrába víno, možno váš starký alebo ocko vyrába doma víno a to je vlastne fermentácia, že to hrozno kvasí bez prístupu kyslíka a tak sa vyrába víno. My sme už doma vyrábali. Perfektne. Aj si okúsil? Nie. To je dobre. No teda predtým ešte, keď bolo také sladké. Jasné, ten muštík, samozrejme. Takže toto je kompostér, volá sa to bokashi. Bokashi pochádza zo japonského slova, čiže vznikol tento patent v Japonsku, tam sa to používa už veľa rokov a prišlo to aj k nám. A skladá sa vlastne z takéto nádoby, má to dvojité dno, tu máte takéto sitko, a má to ventil. A na to, aby tam vznikali vôbec tie procesy, tak používame tzv. bokashi zmes, používame. To je vlastne zmes pšeničných otrúb a sú tam rôzne mikroorganizmy, kvasinky a tak ďalej. To je vlastne taká receptúra. Skúste to ovoňať. Takto. Také kyslasté však. Presne, ako keď sa tak hrozno. Ako keď kvasí niečo, ale nie je to smrad, je to taká špecifická vôňa. Takže tam sú tie kvasinky, ktoré nám začnú rozkladať vlastne ten odpad. Ja som tu priniesol aj nejaký biologický odpad. Môžete tu vidieť kože z pomaranča, sú nejaká zvyška z pice, nejaké listy zo šalátu, tu sú kvety, áno, nejaké ružičky. Je to trošku pokrájané, aby to neboli veľké kusy. Takže urobíme to tak, že na spodok si dáme takú malú prvú vrstvu, zhruba také 2 polievkové lyžice. Máme tu odmerku na to, takže posypeme si takto to dno. To budete vyrobiť, to ja len teraz začínam. Áno? A vysypem tam ten odpad takto. Normálne ho tam vysypeme. Riadne ho tam vysypeme. Aj žemľu, aj niečo tak radšej takto. Tú žemľu, ak by ste náhodou nedojedli, ale treba dojesť žemľu, tak ju treba tak trošku potrhať. A teraz zoberieme znova takúto odmerku, asi tak do 1/3, lebo toho odpadu nie je veľa a posypeme. Takto, aby sme na celú tú plochu to rozložili. Dobre? A máme tu na takú špeciálnu takúto pomôcku, ktorou budeme tlačiť, pretože my potrebujeme ten odpad. Šťava príde až potom neskôr. Ten odpad potrebujeme pritlačiť, aby tam nešiel kyslík. Čiže aj tú zmes, bokashi zmes, tak aby prešla celou tým odpadom, celou tou vrstvou, tak trošku takto pokrájame a pritlačíme. Takto. Riadne vytlačíme vzduch odtiaľ. Áno. Čiže a tu to pritlačadlo môžeme nechať tam. A teraz si zoberieme tento vrchnáčik. Zoberieme si tento vrchnáčik a uzatvoríme. On je vzduchotesný, čiže nám tam nebude prúdiť vzduch. No a takto to budete robiť. Vždycky sa vám nazbiera, môžete si nejakú nádobku pripraviť, tam sa vám nazbiera takýto biologický odpad a raz za deň ho môžete sem nasypať a takýmto spôsobom dať ďalšiu vrstvu. Čiže každá vrstva sa bude takto prekrývať týmto bokashi zmesou a keď to bude plné, úplne plné, tak máte tu k dispozícii druhý kompostér a tento necháte pôsobiť, ja neviem, dovtedy, kým nenaplníte ten ďalší. A on tam bude pracovať. Proste tam budú tie mikróby požierať proste ten odpad, rozkladať a bude nám vznikať taký separát, čiže taká zmes, ten kompost, a bude nám vznikať aj digestát. On bude vtekať tam do tej
spodnej časti toho kompostéra, čo som vám ukazoval. A týmto ventilíkom iba otočíte o 180 stupňov, takto. Hej. Samozrejme, dáte si tam nejakú mističku a vytečie vám taká žlto-oranžová tekutina. Už aj máte, áno, ja som vám ju priniesol. A s touto tekutinou, to je tzv. Digestát, môžete hnojiť vaše zeleninky, budete tu pestovať mikrozeleninu, ja si zoberiem jednu. Tu nám máte už krásny hrášok ako mikrozeleninu. Keď bude asi takýto veľký, tak ho môžete strihať a môžete si ho dať na chlebík s maslom alebo tak a môžete si pochutnať na tom. Dobre? Sami si to budete pestovať. Tu na. Dobre? No a môžete polievať aj vonku záhon. Pripravujete teraz stavbu takých vyvýšených záhonov, takže ten digestát môžete používať ako hnojivo. Dobre? A potom to, čo vám z tohto vzíde, ten taký substrát, tak ten tiež môžete použiť ako hnojivo. A je to veľmi kvalitné organické hnojivo bez chémie. Hej? Lebo tá chémia je predsa len nie dobrá ako v tej zelenine a v tom ovoci. To asi poznáte, to viete. Začne to kvapkať tak asi najskôr po týždni. Záleží aj, koľko budete mať toho odpadu, ale môžete to skúšať. Ako prvé kvapky budú tak po týždni. Ale potom, keď už budete mať napríklad 2 týždne to a plné, tak to pôjde. To z toho vám vytečie aj liter tej tekutiny. A môžete si to zbierať do jednej fľaše, takú tmavú fľašu si zabezpečte a do tej si to zbierajte a potom to používajte ako hnojivo. To bude mať kvety na okna. A bude to všetko bujnieť a bude to zdravé a bez chémie. Nech sa páči. Dá sa to kúpiť normálne na internete. Vyhľadáš si Bokashi kompostér a tam to vieš nájsť. Takže ďakujem vám za pozornosť a teším sa, prídem znova sa pozrieť, že ako vám to funguje a keby ste mali nejaké otázky, tak cez pani učiteľku sa pýtajte a odpovieme vám.